Už aj na čerpacej stanici viete vrátiť prázdne zálohované obaly od nápojov. Nachádzame sa na čerpacej stanici OMV na Račianskej ulici, kde by som vám chcela predstaviť naše nové zálohovacie zariadenie. Udržateľnosť je kľúčovou hodnotou, na ktorú sa OMV snaží zameriavať. Chceme prispievať takisto k ochrane životného prostredia a tam platí aj recyklácia vrátnych obalov. Chceli sme ponúknuť našim zákazníkom možnosť vrátiť zálohové obaly a tým prispieť k ich nejakému komfortu na tej čerpacej stanice. Ako funguje zálohovanie fliaš a plechoviek? Zálohovanie funguje veľmi jednoducho. Zákazník, ktorý k nám prinesie prázdne vrátne obaly, dostane za každý takýto vrátený obal 15-centový voucher, ktorý vie potom využiť na predajni, či už na nákup pohonných hmôt alebo nákup rôznych tovarov a služieb. Momentálne tým, že sme dobrovoľné miesto, nemáme povinnosť zákazníkovi dávať hotovosť. Ako sa mu zatiaľ darí? Ten zálohový systém funguje veľmi dobre, ten trend je rastúci. Za prvých 10 dní v septembri bolo do tohto zálohomatu vrátených približne 800 vrátnych obalov. Čo si sľubujete od zavedenia zálohovania na čerpacej stanice? Prispievame takýmto spôsobom k ochrane životného prostredia. Zvyšujeme pohodlie pre našich zákazníkov, ktorí prídu na našu čerpaciu stanicu. OMV sa snaží takýmto spôsobom byť zodpovedným prevádzkovateľom. Plánujete rozšíriť počet odberných miest aj na iných čerpacích staniciach vo vašej sieti? Tento zálohomat je našim pilotným projektom. Je to testujúca čerpacia stanica, kde budeme pozorovať, ako vlastne zákazníci toto vnímajú. V prípade úspešnosti a pozitívnej odozvy zo strany zákazníkov rozšírenie na ďalšie čerpacie stanice nevylučujeme.